Zaujímate sa o tenis? Ak čo len trochu áno, tak potom vám určite povie niečo meno Dominika Cibulková. Je to táto šarmantná slečna, ona má 18 rokov a je žiačkou tunajšieho súkromného športového gymnázia. Dobrý deň, ja som rád, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia. Je to vzácne vás vidieť v Tepliciach. Čo vás priviedlo v tieto dni do Teplíc? No určite moja škola, pretože sem chodím už druhý rok do školy a práve dneska som sem prišla na, dá sa povedať, také konzultácie spolu spojené so skúškami, takže určite kvôli tomu som sem zavítala. Vy ste za posledný rok sa hodne venovali tenisu, čo bolo spojené aj s cestovaním a s dlhodobými pobytmi i v zahraničí. Asi nezostáva moc času na takéto veci. Napriek tomu úspešne pokračujete v štúdiu. Je to pre vás náročné sklbiť tieto dve veci, štúdium, vrcholový tenis? No ja by som nepovedala, že len za posledný rok som veľa cestovala. Ja už od tých 13-14 rokov cestujem po celom svete a hrám každý deň turnaj na inom mieste na svete, takže je to naozaj veľmi ťažké. Už aj s tou základnou školou tu som dokončila a preto som mala trošku taký problém sa uchytiť na tej strednej škole, pretože som málo chodila do školy, nemala som čas na to a určite na tých turnajoch je to veľmi ťažké sklbiť, ale som rada, že vlastne tú školu mi vychádza veľmi ústretí a dúfam, že sa mi to podarí dokončiť. Vy hovoríte, že chodíte zhruba tak od 13 rokov po turnaje. Ja viem, že ste s tenisom začínali niekedy v 8 rokoch. Ako to tam došlo k tomu tenisu? Mamina tá nejako aktívne nešportovala. Otec viem, že bol majstrom republiky vo vodnom lyžovaní a zrazu bác, dcera tenis. No áno, to nebolo také, že ma preniesť na tenis a teraz povedať, že budeš na tenis a skrytka bola vrcholová športovkyňa v tenise. To bolo také spontánne, pretože raz som cez leto nemala čo robiť a u nás na sídlisku bol taký tenisový nábor detí. U nás to je z Piešťanov, áno, lebo zabudli sme povedať, že Dominika Cibulková je rodáčka z Piešťan, hoci v poslednej dobe žije v Bratislave, pardon. Áno, a vlastne tam ešte zaviedli, aby som sa nenudila, no a mňa to tak nejako chytilo, že som hrala prvý turnaj a tak postupne ma to začalo baviť, i keď som nebola na začiatku najlepšia. Ale mi to moc nešlo, ale tým, že ma to len bavilo a tým, že som chcela byť dobrá, tak som sa vypracovala až tam, kde som a stále chcem ísť hore. Tá cesta nebola až taká skrátkovitá a jednoduchá, ako ste to teraz tu popísali, ako tenis je mimoriadne náročný šport, aj pokiaľ ide o fyzickú aj psychickú stránku. No hlavne ako tenis je náročný v tom, že my sme dali všetko na jednu kartu, sadili a aj to, že som vlastne trošku bola menej v tej škole a že som vlastne chodila po tých turnajoch a veľa sme do toho investovali ako rodičia. Tatino prestal robiť, začal sa iba o mne starať, takže preto hovorím, že sme všetko stavili na tú jednu kartu a ako viete, zatiaľ sa to oplatilo. No. Teda jednoznačne na tenis. Vy ste boli ako juniorka, ste patrili medzi 5 najlepších hráčok sveta. Niekedy v januári minulého roku ste boli na 560, ani neviem ktorom mieste. Teraz podľa oficiálneho rebríčka, ktorý bol zverejnený, myslím 27. augusta, tak tam vám patrí 62. Ale medzi tým tam nejak pribudli ďalšie body, že? Zatiaľ môj najlepší rebríček bol 62 oficiálny a teraz som bola vlastne na US Open na Grand Slamovom turnaji, kde som vyhrala prvé kolo, za ktoré sú veľké body. Porazila som vlastne aj nasadenú hráčku, takže by som sa mala posunúť okolo toho 50. 55. miesta, čo je si myslím veľmi slušné, keď som mala na tento rok taký cieľ s trénerom, že byť do stovky. A už vlastne po polovičke roka som okolo 50 a takže naše cieľe sú stále také. A pôjde to ešte hore? No však hovorím, že naše cieľe sú stále také ísť čo najvyššie, pretože ja ešte stále nemám taký, že limit. Jasné. V tej prvej stovke tam je to už hodne o vyrovnanosti hráčok. Tam už pokiaľ ide o tú techniku a tieto veci, tam nie je moc rozdielov. Zdá sa, že tam rozhoduje veľmi často psychika. Psychická odolnosť, psychická pripravenosť, adaptabilita.
No v podstate tam je to v tej prvej stovke a hlavne v tej prvej 50 je to o tom, že tam už má každý rovnako forehand, rovnako backhand aj servis, ale je to o tom, o tej hlave, kto si viacej verí a kto, skrátka, ja by som povedala, že tenis je 80% o hlave. Áno? Je to veľmi náročné a je to aj o tom, že napríklad niektorí hrajú dobre na tréningu, prídu na zápas a tam sú veľmi nervózni, s čím som aj mala problémy, keď som začínala, že na tréningu som hrala výborne a prišla som na zápas a tam som sa úplne roztriasla. Takže ide iba o to, kto sa s tým vyrovná a človek musí určite na ten tenis taká silná osobnosť, aby to všetko zvládol. Čo vás dokáže rozhádzať na kurte? Rozladiť vašu koncentráciu, psychiku? Na kurte, fúha, no tam sa najviac viem rozhľadiť ja sama. Pretože keď... Sama na seba? Áno, sama na seba, hej, pretože keď sa na seba nahnevám, alebo keď zbytočne znervózniem a stúhnem, v podstate som pomalšia a tak, ale to sa mi už stáva menej a menej a to vidím na tých výsledkoch, že som mala teraz za posledného pol roka som mala naozaj super výsledky, lebo som mala veľmi vyrovnané výkony a vždycky som porazila aj od seba o mnoho lepšie hráčky. Takže aj nabrala som veľa tých skúseností, že som už hrala vlastne 2 Grand Slam hlavnú súťaž, vyhrala som tam 1-2 kola, čo je veľmi ťažké a takže určite je to tými skúsenostiami. A čo naopak, čo vás vie nabudiť? Tak zdravo naštvať? Tak zdravo? No úplne veľmi ma vie vyhecovať, keď sú diváci, ktorí ma pozbudzujú. Áno, registrujete no, to okolie divákov? To sa nedá neregistrovať, pretože určite teraz, keď som bola v Košiciach a tam bolo to veľké hľadisko, ale aj keď sme hrali proti Češkám v Bratislave, tak je to veľmi, mňa to veľmi hecuje dopredu a keď sa vám darí, tak v tom zápase, keď mi vyjde pár loptiček na začiatku, tak ma to veľmi vyhecuje a ma to ženie dopredu. My sme už hovorili o tom, že ten váš kalendár je hodne husto zapísaný. Je tam čas aj na súkromný život a na nejaké také zábavy, záľuby primerané vášmu veku. Vy ste mali niekedy začiatkom januára, 6. mája ste mali 18 rokov. K tomu veku prislúchajú aj takéto veci, ako je napríklad láska a podobne. Je čas na také veci? No, ja som veľmi doma, takže svojich kamarátov, ktorých mám, veľmi nevydám, ale keď som doma, tak chcem naozaj stráviť veľa času s nimi, všetko sa dozvedieť, všetky novinky a klevety a tak. A ako určite, ako 18-ročná baba, si myslím ako väčšina, má rada zábavu a ja som ešte špeciálne taký typ, ja som rada medzi ľuďmi a medzi mojimi kamarátmi a mám rada spoločnosť a zábavu. Takže nemám naozaj veľa času na to ísť von na diskotéku a tak, ale cez leto sa mi to podarilo 2-krát na moje narodeniny a ešte raz, takže keď už som vonku, tak to poriadne užijem, lebo viem, že sa to veľakrát nestáva. Ale ja si stále hovorím, lebo veľa ľudí sa ma pýta, že no a nechýba ti to, alebo nie si z toho smutná. Hovorím, že tak určite si niekedy poviem, že ja by som chcela ísť s nimi von, ale stále si tak hovorím, že keď prestanem s tým tenisom, tak potom to môžem dohnať. Jasné.